nášho druhého hostia, vedúci folklórneho súboru Šarišany. Jozef Karahuta, nikto ťa nepozná pod týmto menom. Poznáme ťa ako Cipísek. Cipísek, jej Cipana. Čo to je Cipísek? Prezivka. No a vznikla nejako, predpokladám. Vznikla príborom do súboru. V roku 87 som prišiel do folklórneho súboru do Morava. A tam bolo dobrým zvykom mladému členovi dať nejakú prezivku. Ja som prišiel taký mladý, neskúsený, neohrabaný, nehrešil som. Ešte vtedy? Nie, áno. Na všetko som odpovedal Cipito či Šuter, tak mi dali prezivku Cipis. Šarišan oslavuje 50 rokov a ja mám pocit, že opäť začíname o vás počuť trošku viac. A teraz, že či je to tvojou zásluhou, alebo je to nejakou generačnou výmenou, lebo predsa len za 50 rokov samozrejme, že sú rôzne obdobia, ale sme radi, že opäť o vás počujeme. No, bola generačná výmena v roku 2016, koncom roka odišla Alena Pavlusová do súboru, v roku začiatkom tohto roku, nebolo 2017, odišiel vedúci súboru a súbor Šarišan ostal bez vedúceho, bez vedenia. A ty si išiel okolo? Nešiel som okolo. Išiel som okolo sa pozrieť, čo sa robí. Ale tým, že bývali členovia, nie sám, ale nás bolo viacerí, nám nebolo to ľahostajné, že by tak súbor bez vedenia ostal. Už sa dala taká skupinka ľudí dokopy. No a neviem, či som vyhral konkurs, ale mi to bolo pridelené stať sa vedúcim. No od marca 2017 som vedúci. Nie sám, vytvorila sa umelecká rada. Ja tam je asi 10 členov, bývalých členov, je tam bývalý primáš a vedúci zložiek. A že v roku 2017 súbor má 50 rokov vzniku, vznikol 50 rokov, bolo treba pripraviť výročný program. No aj kvôli tomu sa dali dokopy, že ten program nejaký nasmerujeme aj smerovanie súboru do budúcna. A koľko je momentálne v súbore členov? Si píš to, keby ja znal. Terajších členov bolo 65, ale čo sme mali výročie, to bolo 200 na výsku. Čo máš najradšej na Šarišane? No. No môžeš povedať. Všetko. Ale jedno také, čo by si nevymenil ani za svet. Ten kolektív, ktorý tam. No a to je práve zaujímavé, že v takýchto kolektívoch vznikajú páriky. Dobre pravím? No, vznikajú. Aj ty si tancoval kedysi, aj ty si mal taký párik. No, mal, mám. A ty si teda predtým aj tancoval? Je rozdiel vo folklóre teraz a predtým, akého si sa ty priúčal? Rozdiel vo folklóre. Folklór je stále ten istý, len pohľad terajších mladých je trošku iný na ten folklór. Myslím, že je taký modernejší. Našej, keď ja som bol ešte činný, tak toľko nebolo, kde si popozerať, kto jak vystupuje, Facebook nebolo toľko priestoru, mobily neboli, tak za folklóru sme chceli ísť na festivály a rôzne akcie. A teraz všetko je hneď, 10 minút každý vie o sebe. A vy sa nebránite moderným prvkom, alebo ste ortodoxní folkloristi? Nie, skúšame nové veci. Keď sme to nám cvičili, myslím, že to bolo teraz, mali sme
spoluprácu, a nie spoluprácu, Lízia Markýza nás pozvala do Čarčov naspívať niečo v čarištine. A sme to nadali a naspívali, naše dievčatá spievačky boli. A to budeme aj dnes počuť, takže sa na to môžete tešiť, ale folklór nie je asi iba o tanci. Vy vediete aj mládež k nejakým, povedzme, tradíciám a zvykom. Aká bola olievačka? Ja som nebol prvýkrát toho roku, ale... Ja nerobím prezenčku. Chlapci sú tu, vám povedia, boli, neviem, koľko vás bolo? 17. 17 ich bolo. A dievčat? Na olivačku? Všetky. Skončili asi o pol dvanástej v noci, od rána, od šestej. Ale poctivo v krojoch, do potoka. A niektorí nepamätajú, asi. Lebo práve viem, že ty si ten taký udržiavateľ ľudových tradícií, vyrábaš aj výrobky z kože, čižmy, kroje a podobne. Ako si sa k tomuto dostal? No, som na vojenskej službe, základnej vojenskej službe som bol v vojenskom súbore v Janošiku. A bol priestor alebo čas, niečo, nejaký čas, ale mal chuť niečo vyrábať v voľnom čase, tak som pozeral pokrivovými, čo tam je. Vojenský súbor bol tanečný, som bol aj tanečník na vojne. Tak po vedení bolo niečo robiť, tak som pošiel pozrieť pokrivovne, opasok, krce, bič. Tak som nenapadne roztrhal žinienku, rozobral staré veci a podľa toho som skúšal vyrábať. To bolo na vojne, ak som bol. No a tam som začal robiť krce, tašky, opaske, som sa vrátil späť do vojny, pravidelne som sa tomu venoval výrobe, potom postupne krojom a široký záber, čo je týka folklóru. A teraz aj zvážaš drevo s koňmi? Ja nie, ale zvážal som, ale zvážaj moji. Tvoje kone. Moje kone. Moje traktory, moje kone. A okrem toho si vraj teraz robíš aj vodičak na autobus. No už mám. Už máš. Lebo idete do Mexika? Ale nie, to budeme letadlo. Nie, vodický treba, keď by sme išli na nejaké dlhšiu trasu, nejak do Polska, to na Čechy, ale nemusí potom, neviem, možno traja šoféry, ale pôjde dvaja, neviem, ten tretí. Asi taká menšia pomoc. A čo je dušou Šarišanu? Ako ho rozoznáme od iných súborov? Šarišan je specifický, no, čo týka slovenského folklóru. Každý to pozrie, vie, že je to Šarišan. Veľmi správne. A teraz sme spomínali teda, že Šarišan oslavuje 50 rokov, pripravili ste aj program, volá sa Zlatá svadba. Máme si to predstaviť ako pravú východniarskú svadbu? Aj. Bolo to, znači, že 50 rokov, že tak symbolika zlatej svadby, počas 50 rokov, tam neviem koľko vzniklo, 37 svadobných párov. Aj ty si medzi nimi? Bol som. Áno, som. Alebo bol som. Nie som ženatý. Ako ti pasuje, tak povedz.